Haló, dobre, počujete ma všetci? Áno. Zišli sme sa tu preto, lebo ideme pokrstiť Noise Conspiracy 11.5, čo je striktne noise. Chcel by som požiadať Juraja Dulčeka, aby nám povedal, že aké boli kritériá pri výbere EP-čiek, ktoré sa vyskytli na kompilácii Noise Conspiracy Kills Music. Kritériá boli následovné. Po prvé, musí sa je takovýto kričovinu. Po druhé, nemôže to byť hudba. Po tretie, musí to byť vo formáte VAV. Všetky podané diela splnili požiadavky. Potrebné uvedenie v kompilácii Noise Conspiracy Kills Music. Menujem Andrea, krstným otcom, otcom krstný ocet. Ja nemám rád ocet. Pokrstí ho a poďme piť. Tento album bude umiestnený tam, kde patrí. Venujeme ho Denisovi Hopperovi. Presne tak, na Denisa Hoppera. Nech má easy cestu. Je to neekologické. Jakou tichu to robíme. Alebo ide hluk. Zhorelo, ty kokos, ale dole.